Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Ahojte, ako ste sa už asi dovtipili, tak stojíme na Slovakia ringu a ako ste sa tiež určite už dovtipili, tak stojíme tu dvaja, aj s Jozefom. A dnes je taký špeciálny deň, pretože je to pre nás v mnohom prvýkrát, jednakže je tu taký väčší štáb, z čoho sa veľmi tešíme a je to hlavne o tom, že chceme si vyskúšať nové spôsoby produkcie, natáčania jedno s druhým. No a prečo je to špeciálne aj z druhého pohľadu, tak to je ten dôvod, že dvaja z vás, ktorí teda uhádli správny čas a teda správny výkon vozidla, tak sa zúčastnia dnes tohto natáčania a ja dúfam, že dnes zakladáme takú milú tradíciu, že vždy niekoho vyberieme, kto sa bude môcť zúčastniť, pretože si myslím, že práve o tom je celá táto relácia, celý tento kanál, aby sme vám prinášali jednak tú radosť, tu o automobiloch, o ich úpravách, všetko, čo sa deje okolo aut, ale hlavne, aby sme sa s vami spájali ako s divákmi, aby sme vám tú radosť mohli sprostredkovať ešte lepšie a v tomto je to naozaj jedinečné na Slovensku, že pokiaľ mne pamäť siaha, tak nikto to takto nerobí. Nikto. A budeme sa snažiť naozaj vymýšľať nové a nové formáty, aby sme aj vás mohli takto pozapájať. No a my čakáme teraz vlastne na čo? Čakáme na našich hostí, ktorých teda predstavíme, že čo aj ako vyhrali. A takisto potom ešte čakáme na Richarda, ktorý nám teda odjazdí to kolo na čas. My sme pôvodne už chceli včera natáčať, ale žiaľ Bohu, počasie bolo striktne proti. Dnes máme zhruba 6 stupňov, ale slnečno, aj keď trocha fúka a hlavne neprší a trať je suchá, takže ja si myslím, že toto je taký posledný možný termín tohto roku, keď to môžeme odjazdiť. A sme naozaj šťastní, že aj Slovakia Ring nám teda vyšiel v ústretí a nás tu vôbec pustil natáčať. Takže ďakujeme veľmi pekne aj vo vašom mene. No a samozrejme tým, že situácia je taká, aká je, tak budeme musieť dneska v tomto behať. Nie je podprsenka, to je rúško a samozrejme aj naši hostia budú mať rúška, ktorí už sú tu a teda na to Ríša si ešte počkáme. Takže my sa teraz presunieme do areálu Slovakia Ringu, kde si predstavíme hostí, teda výhercov a samozrejme počkáme si ešte na Ríša a potom sadneme do Beetla a odjazdíme ten čas, ktorý ste si mohli tipnúť v predchádzajúcom videu. Opäť asi niekoho teda vylosujeme a niečomu pekné dáme. Jak čo niečo, však vieme čomu dáme, však nálepky, tričko a šiltovku. Takže poďme na to. Ja už tu stojím s prvým víťazom Michalom, ale vlastne ty si ani nie je tak víťaz. Povedz nám, ako to bolo teda. Víťaz je môj kamarát, ktorý momentálne žije vo Viedni a typol si čas, ktorý samozrejme trafil, sekol sa asi iba o 1 sekundu. Bola tam presne 1 sekunda, on typoval 2 minúty 57,4 a my sme mali čas 2 minúty 56,4. Presne tak. Takže bol najbližšie k tomu a on to teda vyhral. A keďže situácia aktuálne s covidom je taká, aká je, on býva v Rakúsku, sa nemohol dostaviť, tak teda zvolil náhradníka za seba, ktorý tu býva kúsoček a veľmi rád sa teda dostavil. Počul som, že už si brúsi zuby na to, že on ho vyhrá aj samotný ten Beetle, takže je zaregistrovaný a do súťaže sa môžete registrovať samozrejme aj vy. Overenie kilometrov.sk/súťaž. Teba sa ešte spýtam, čo si myslíš, aký čas teraz Richard s ním zajazdí? Tak ja pevne verím, že chlapci sa s tým poriadne vyhrali. Dúfam teda, že pôjdeme aspoň o 3 sekundy nižšie. Iba 3 sekundy? Som taký väčší optimista. Väčší optimista. Dobre, tak uvidíme, že čo s tým Richard dokáže. Ja už tu mám druhého výhercu, ktorý správne typoval výkon vozidla, ktorý sme netipovali ani my, takže prosím ťa, ako si došiel na takýto výkon? Mal som kamaráta, ktorý mal tento motor v Octavii, ktorý ho rozobral, poskladal a točil sa v nejakých takých číslach, takže išiel som po nejakej takej teórii, ktorá bola tam u neho. Je to dosť možné, že tieto motory naozaj majú vyššie výkony, ako uvádza výrobca. Aký tipuješ ty teda čas na Slovakia Ringu? Mohli by sme ísť niekde okolo 2:42-43. Dobre, tak uvidíme, že čo s tým Ríšo dokáže.
Ja už tu mám nášho slovenského stiga Richarda Gondu. Ahojte. Rišo, čo hovoríš na nášho Beetla? Ako sa ti páči teraz? Výborné, akože chytilo to konečne taký dravejší šmrnc, už to nie je taký chrústik, ale naozaj Naozajstný chrobák. Ale pravda je, že stále neviem, kde je predok, zadok. Dobre, áno, nemáme tam ešte to krídlo vzadu, ale čo skoro pribudne, bude sa robiť spolu s polepom, takže neboj. Čo si ty myslíš, že teraz spravíme s časom? Posunieme ho dole. To je super, určite. Veľmi ma tešia tieto letné pneumatiky. Takisto samozrejme podvozok, ktorý spraví s tou rovnováhou, s balansom určite veľmi veľa, so samotným ťažiskom, keďže to je nižšie. Máme tam už aj teda normálne brzdy, ktoré budú fungovať. Ďalšia vec, lebo naposledy to bolo také vstupnutie do tvarohu. Bavili sme sa teraz aj s Peťom. Fúka nám tu dosť silný vietor, máme nejakých 11-12 stupňov možno, ale úplne jasno, čo sú perfektné podmienky na jazdenie. Čiže samo o sebe trať je v dobrom stave, vietor nám určite pomôže rozpumpovať tú rýchlosť do prvej zákruty. Zas druhý sektor pokračuje proti vietor, takže budeme môcť neskoro brzdiť, keď sa pozeráme na tie výhody. Taký môj smelý odhad bude, že 10 sekúnd. Berem ťa za slovo, ty jednoducho teraz musíš dať tých 10 sekúnd. Poďme už teraz sa pozrieť, ako s ním jazdíš na trati. Poďme na to, teším sa. No poďme na to, Beatlik. Ako sa dneska cítiš? Lepšie však. Ja to cítim tiež. Poďme teda vyskúšať, čo nám zmeny ponúkli. Máme nádherné počasie, stvorené. Jedinú vec, ktorú ešte by som chalanom mohol vyčítať, je ten kvietok tuto. No, je to celé pevnejšie. Naposledy sme skoro vyzuli gumy v každej zákrute. A s vypnutým ESPčkom sa to ešte aj celkom pekne ťahá po volante. Čo brzdy? Teraz tu máme také technické brzdenie. Pedál trošku mäkší, ale brzdí to dobre. V technických pasážach pekne. Predtým to trvalo, kým sa to auto nejako preklopilo, respektíve preklopilo sa rýchlo, ale klopilo sa ešte ďalej. Ale teraz to pekne proste zacvakne sa to auto. Samozrejme pneumatiky robia veľmi veľa, ale cítiť aj ten podvozok, váha je nižšie. Predok oveľa krajšie reaguje zatiaľ. Drží. Na tých zimákoch to tu vtedy takto krásne plávalo, aj s tým podvozkom ešte mäkkým. Podvozky KV chalani urobili naozaj veľmi dobrú voľbu. Je to špičková úroveň podvozkov, ktorú používame aj zo Schenker Motorsport v závodných a pretekárskych autách. A ponúka to teraz takú fajn zábavu, akože je to auto, ktoré robí to, čo chceš. Vďaka presne tým úpravám, ktoré ste zvolili. KV podvozok, správna cesta. Kvalitné, dobré brzdy, nové, v dobrom stave. Kolesá a teraz správne naladenie toho podvozku. Všetko správne kroky, ktoré presne urobili z toho auta. V podstate to, čo som si vypýtal od toho auta, tak bolo. Brzdy, kombinácia s podvozkom je to čo môžete pre svoje auto spraviť. V rámci možností a myslím si, že a budžetu a všetkého asi nebolo lepšej cesty, ako z tohto urobiť nejaké proste dobré, schopné auto. Môžeme? Môžeme. Jak to ide? Ide. Lepšie ako predtým. Oveľa. Poznáš Slovakia Ring? Nikdy som tu nebol. Nikdy si tu nebol? Za to som proste prišiel, ja som z Prešova prišiel. Dobre, tak ideme vyskúšať teda nejaké rýchlejšie. Trošku kolo. A koľko typuješ? Teraz už si ho vyskúšal? Neviem, podľa mňa tých 10 sekúnd akože môže byť. 10 sekúnd dáš, ozaj si myslíš? Máš väčšie kolesa, väčší valivý odpor. Hej, ako teraz sme tu dvaja, to áno. V takomto výkone urobí dosť. A cíti teraz, že už to je oveľa lepšie. A tak ten krok z tých letných... Tak oni sú aj troška prijazdené, aj to veľa robí, vieš, že nie sú úplne čerstvé podľa mňa. Hej. No pocitovo hovorím, čo sa týka držania na ceste.
Dobre, nie? Dobrý krok. Jasne, úplná paráda. Akože na to, že sedíme v Beatli. Úplná paráda. Keď odhľadneš všetky tie veci aerodynamického charakteru, tak. No, Beatlik. 101. Trošku koní by mu neublížilo, ale jasne drží. Podvozok je úplná paradička, úplne celý čas som sa cítil bezpečne. Ríško to troška do tých zákrutí aj priostroval a tak ďalej, to auto ako skala. Fakt ako skala. No, na tých gumách paradička. Teraz Ríšo dojazdil s obidvoma výhercami, usmiatý až po uši. Dúfam, že sa im to páčilo a keď to teda má taký úspech, tak naozaj pouvažujem aj do budúcna. Keď tých 10 dáš dolu, tak bude super. To som zvedavý. Uvidíme. No dobre. Dobre, však choď pomaličky a už poď my si pripravíme stopky teda. Dobre, dobre. Takže teraz ide ostré kolo, jedno, ktoré zajazdí a sám som zvedavý na ten čas, aký dá. My naozaj tipujeme, že to bude niekde minus 10 sekúnd, plus minus. Poď. Výjazd do ostrého kola. Vytočíme to na 6000 aspoň. Poď, zahni. Dobre. No čo, dáme full? Dáme full gas. Vidíme, toto je zákerná pasáž. Držíme plný. Pekne drží. Aj na obrubníku. Normálne ma to baví. Brzdy zatiaľ brzdia. Predtým sme ich mali už mäkké a mali by sme ich teraz už asi minútu mäkké. No dobre. Ja zatiaľ vôbec neviem teda. Ja som typoval, že 10 sekúnd. Kto vie ako? Ríšo, máme pre teba dve dobré správy, tak keď dojdeš, tak sa dozvieš viac. Tak čas dobrý, tak povieme to teraz Ríšovi, že čo na to on povie. Zvedavý, či uhádne hlavne. Tak Ríšo, tipni si čas. Ja fakt neviem. Sme pod 2,50. Dobre. 2,48. Dobre. Ako keby to není, tak by som pochyboval, či som nešiel naopak. 48,6. A predtým sme mali? 2,56 nejaké vysoké, čiže 8? Je to viac ako 8 sekúnd, hej. Takže pilný deň za nami, naozaj počasie vyšlo, slnko je hore, je sucho a chlapci zo Slovakia Ringu nám teda veľmi pomohli. Hej, vyšli nám extrémne v ústretí, Ríšo bol geniálny, hostia. Spokojný dúfam, tak samozrejme, že takýto zážitok, to sa nevidí častokrát a hlavne tým, že ten Slovakia Ring je totálne prázdny dneska, tak bolo to len o nás. No len pre nás, takto by to malo byť každý krát. Tak, ja dúfam, že teda sa nevidím naposledy. A som hlavne zvedavý, že čo na budúce, aké auto tu prevetráme a hlavne akí ľudia, aké časy a podobne. Možno nejakého... Nazdar. Čau. Možno nejakého Japonca. No, na jar. No, ja som zvedavý, že na jar. Akože kto príde a za akým autom, tak to uvidíme. No jasne, poriešime. Ináč, no. on počkaj, však ale... Ríšo, počkaj, Ríšo, hej! Sranda. Díky chalani za zážitok. Ahojte.